Upozornenie, video obsahuje klávesnicu, vulgarizmy, boli ste varovaní. Strelná zbraň nám úplne uľahčí tie prvé misie, to ti viem povedať už teraz, lebo nejaké si pamätám. Let's do this. Kurva, to som dojedal. Dá sa na ich napichovať na toto? Yes, toto je ľud. Je, do piče! Tu som. Oooo, kurva, tak to som dojebal. Do piče. Potrebujeme myšia po mne. Kokot! To som fakt nechcel. No uvidíme. Kurva! Kokot. Kokot! Kokot, to bol jaký prank, jak datel. Ale do piče, ja som skapal, kurva! No dobre, dobre. No, a sme v piči, ty ko... Kurva. Ty skurvenec. Ani to neskúša, on ešte žije! Ne, ne, ne! Kurva! Dobre, dobre ľudia, dobre. Jak sa robí to s tou skurvenou hlavou, keď leží na zemi? Musím sa to naučiť. Dávaj, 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 nemôžeme strácať čas, chlapci. Jasné, že netrafím. A, kokot! To piče, on sa tam zjaví proste! Portne sa zozadu, abnikáde, zrazuje na mape, že? Jasné, tak funguje, život normálne. Chlapci, realistický zombie simulátor, jak kokot. No a teraz bude sranda, chalani. Do piče! Chlapci, ja tam vylezem a tak ich rozjebem, že normálne. Mater ich nespozná, ty kokot. Začal mať rage, chlapci, idem na to. Dome, jo. Čo ti trbe, ty kukur! Inokedy také jumpy spraví, že nikdy som také nevidel a teraz má problém sa zachytiť za jednu pičovinu. Jasné. Jasné, brácho. Do piče, misklik. Dobre. Do piče. Fú. Okej. Do piče, zase zlé! Človek by čakal, že pôjde zase Dčko. Ne, ono ide Ačko znova. Juhu.